Koľko poistenia je tak akurát? Veľa rodičov sa ma pýta jednu otázku. Koľko poistenia je dosť? A odpoveď ich často prekvapí. Neexistuje jedno správne číslo. Problém totiž nie je v tom, že by rodičia poistné sumy podceňovali. Problém je, že ich nastavujú bez kontextu. Buď príliš nízko, len aby bolo poistenie lacné, alebo naopak zbytočne vysoko, zo strachu, že čo ak? Ani jeden extrém nefunguje. Rozumné poistenie nezačína otázkou koľko. Začína otázkou na čo. Skúste si predstaviť jednoduchý scenár. Čo by sa stalo, keby jeden príjem v rodine vypadol na niekoľko mesiacov? Na rok? Na dlhšie? Koľko peňazí by ste reálne potrebovali, aby rodina nemusela hneď robiť drastické rozhodnutia? Presne o tomto má byť poistná suma. Nie o pocite, nie o tabuľke, o živote. Cena poistenia je až druhá vec. Ak riešite najprv cenu, skoro vždy sa šetrí na nesprávnom mieste. Cieľom nie je platiť čo najmenej. Cieľom je platiť za to, čo rodina naozaj potrebuje, čo ju podrží. Ak si nie ste istí, či sú vaše poistné sumy nastavené realisticky, má zmysel dať ich nezáväzne skontrolovať.